Ďaleko za hranicami Mliečnej dráhy, v galaxii 5678, existuje planéta SDA. Žijú na nej neohrození tanečníci, bojujúci za dobro a spravodlivosť. Jedným z nich som ja, superhrdina menom Strikeman. Volám sa Strikeman a prichádzam na zavolanie. Vždy, keď je to potrebné, priletím na Zem, aby som prostredníctvom tanca pomohol vám, pozemské deti, riešiť vaše problémy. Nech si kdekoľvek, nech si ktokoľvek, vždy keď mi zavoláš, nažhavím svoje motory a poletím vesmírom za tebou. Dovoláš sa mi cez superkomunikátor Strikephone.